Rakúske knižky sú smrť, čo nám potvrdil aj riaditeľ Markízy Matias Setele. Preto vychádza Cuky a Luky kniha na Slovensku. Bez botoxu, bez plastiky a nájdete v nej všetko, čo k týmto bratislavským pipinám patrí. Ja som Cuky, ja som Luky a teraz si nás môžete kúpiť aj do vašej knižnice. Veru tak, Cuky Luky vo vašej knižnici s krásnou rúžovou vyše 200 stranovou knihou, ktorú vám teraz predstavia oni sami. No, je tam toho oveľa, oveľa viac a to bolo vlastne aj to, čo nás na tom celom najviac nadchlo, lebo keď sme to komunikovali, že teda by tam boli asi iba skeče, takže to by asi bolo málo. A dievčatá z Trídzive sa s tým brutálne pohrali a navymýšľali tam kopec úžasných, viď moja asistentka Betka, tancuj, tuto predvádza, túto Bellatriu. No, takže je tu kopec všelijakých malovaniek, osemsmeroviek, tajničiek, je to všetko možné, ešte dá sa s tým pohrať. Oveľa viac ako naše skeče. A okrem toho, tie naše skeče, oni nie všetky boli publikované na internete, že mohli si to ľudia pozrieť v televízii, ale keď to nestihli v televízii, tak nie všetko sa dostalo na internet. No a tu sú naozaj že všetky a naozaj doplnené o tie rôzne kresby a všetké interaktívne hory. Čo slovo interaktívne pochádza z Rakúska, takže všetci dobre vieme, že to je kvalitné. A naozaj sú tam akože fakt super veci, čiže si myslím, že sa tak neoplatí kúpiť, ja sama zvažujem, že si ju kúpim. Kapitulovali, že odporúčam, áno. Cuky a Luky sú teraz na roztrhanie. Okrem telky a novej knižky nakrúcajú aj vlastný film. Ten by mal prísť do kín v apríli 2017. Ten film je naozaj trošičku iný level ako skeče. Čiže nás teší to, že vlastne že téma Cuky Luky žije, ale vlastne ona sa posúva. Lebo určite to nebude proste hodina a pol hodina, neviem koľko, proste hodina. Tak to tiež nebude. Ale určite to nebude proste afekt. A skôr tie postavy dostávajú vlastne ľudský rozmer. Keď sme to potom na monitore pozerali, tie prvé zábery, tak sme boli ešte také dojaté, lebo je to naozaj niečo, čo sme si vytvorili. A veríme, že to bude dobré a sme vďačné, že môžeme točiť slovenský film. Ale vráťme sa ku knihe Cuky Luky, ktorú Zuzka a Peťa pokrstili boskami. Tak hneď tú prvú stranu. Tak ja ťa narúžujem, tak decentne, neboj sa. Na teba je spola. Pôjdeš. Takže milá knižočka, zapíš sa do srdiečok, Rakúske, slovenský, žehnáme ťa a sme na teba pyšná. Dievčatá, ďakujeme vám ešte raz, že ste ju stvorili a veríme, že každému prinesie radosť. Tak. Ja sa na seba. Ja ťa chcem. Lebo egocentricky. No, nie si taká živčia. Dobre, ideš. Rúž sa na pery ušiel napokon aj moderátorovi krstu Borisovi Pršovi. Kama, ten. To chce s bočmi, víš? Gratulujem, dievčatá. Takže ak chcete kráčať s najnovšími trendmi a dozvedieť sa z prvej Cuky Luky ruky zaručené informácie o ľadových medveďoch, fitku, lodičkách, nadváhe, plastike či tehotenstve, kúpte si ružovú novinku Cuky Luky a bavte sa.